Poďme sa trošku porozprávať o nás ako o ženách, o typických Slovenkách. Je v našej identite priznať si, že sme v niečom úspeli, že sme dobré? Slovenské ženy sú veľmi úspešné. V každej jednej kategórii, ktorá tu odznela dnes večer, veď sami sme videli, že koľko žien, čo všetko dokážu, že absolútne reprezentujú Slovensko po celom svete. Ja som pyšná na nás. Čo by ste poradili možno nejakým začínajúcim umelkyniam, pre ktoré ste vzor a chceli by dosiahnuť také výsledky ako vy, že ako sa udržať na tej ceste? Nestačí mať iba talent. Treba na sebe tvrdo pracovať. Ja hovorím, že ja nikdy neprestanem skúmať svoj hlas, pokiaľ budem dýchať, a tak je to. A stále proste jednoducho sa snažím rozvíjať i vzdelávať. Ja som dokonca aj pedagóg, takže už som sa aj dala na takúto cestu a nesmierne ma teší, keď pod mojimi rukami vyrastajú nové spevácké hviezdy. Takže ja držím každej dáme, ktorá by sa chcela vydať na túto cestu. Však musím povedať, nie je to ľahké. Stojí to veľa úsilia, veľa odoprenia si zo života, no a možno aj súkromia, samozrejme, že súkromia. Ako nedávno som dostala otázku od médií, že ako som sa vysporiadala s tým, že nemám deti. Tak tu je taká odpoveď, že jednoducho ja som sa plne venovala, venujem sa stále mojej profesii a som veľmi zodpovedná žena, takže práve tie deti by som mohla mať iba vtedy, ak by som vedela, že to dokážem všetko sklbiť, a keď som si to uvedomila, že by to išlo a stretla som svojho manžela, už bolo neskoro. Takže, ale ideme ďalej. Ešte možno taká otázka ženy versus muži. Darí sa nám, že nám podľa vás napredovať v tom, aby sme sa dokázali dostať na vedúce funkcie? Ja viem, že toto muži neradi vidia, keď ženy by chceli byť tie prvé, ale ja by som nepovedala, že my chceme byť prvé. My chceme byť rovnocenné, je to tak? Ja som tiež aj môjmu manželovi nikdy nepovedala, že ja chcem byť tá prvá. V žiadnom prípade mi ma to nenapadlo. Mne sa páči vo vzťahu seberovnosť. Že ani nie je muž hore, ani žena hore, ale sú seberovní. Ja by som to takto, by som si to prijala, aby to fungovalo, a verím tomu, že to by bolo to najlepšie, čo sa môže zadariť.